Od vynájdenia bicykla prešli už 2 storočia a tento dopravný prostriedok má aj dnes po celom svete mnoho priaznivcov. My sme sa boli pozrieť na výnimočnú zbierku bicyklov, na ktorých by ste sa však pokúšali jazdiť len márne. Výstava prezentuje zbierku Jána Trulika, ktorý je Žilinčan, zberateľ. V podstate my sa s pánom Trulikom poznáme už niekoľko rokov, no a vznikla taká tá myšlienka, že by sa hodilo urobiť túto výstavu, keďže tá zbierka ešte veľmi prezentovaná nebola, predtým iba raz. Po výstavných priestoroch pri kaplnke Budatinského hradu si môžete prezrieť vyše 100 kusov funkčných modelov minibicyklov. Tie pochádzajú z rôznych kútov sveta. Za pozornosť určite stojí napríklad bicykel z ďalekej Kuby, vyrobený z kokosového dreva. Nevynechajte však ani tie slovenské z rúk šikovných drotárov, kováčov a iných umelcov. Všade, kde videl nejaký zaujímavý model bicykla, tak ho odkúpil alebo si ho zobral. No a vďaka teda takým rôznym náhodám sa mu podarilo nájsť a vytvoriť takúto zbierku, ktorá samozrejme ešte nie je konečná, pretože je možné, že sa stále podarí nájsť a objaviť ďalšie a ďalšie zaujímavé kúsky do tejto zbierky. Pán Trulik sa venuje výrobe invalidných vozíkov, rôznych ďalších pomôcok, aj takých bicyklov, ktoré používajú ľudia, ktorí sú na vozíku, takže tie kolesa majú preňho asi taký význam, takú symboliku.